mohli by sme my využiť túto službu, niekto z nás? Ako vás poznám, tak jedna by som povedal, že áno, ostatných radšej nie. Ten jeden, kto by mohol tú službu využiť, je Maroš? Nie. Som to ja? Nie. Do pekla. Je to Miško? Nie. Čo? Ja by som to mohol. My si to vieme sami. Ale. Potom príde k nám tajný host. Povieš, mám rúška dosť. Je to spevák vo vekovej kategórii, povedzme, mňa? Nie. Dobre, tak triafa mňa? Ani teba netriafa. Tyba, tak to je niečo mladým. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.